Vítam ťa pri krátkom porovnaní modelov, pozrieme sa na dve univerzálky Hoka Challenger alebo Oncloud Vista, ktorú si vybrať. Hoka Challenger, mesto terén 50 na 50, vyššia podrážka, väčšie tlmenie, o mnoho väčší komfort z behu, mimo cestu vhodná naozaj do jednoduchého terénu ako sú lúky, polia a jednoduché lesné cesty. Nevýhoda vyššej podrážky je menšia stabilita, musíte si dávať viac pozor na došľap a skrz vysoké tlmenie je Challenger pomalší. OnCloud Vista, viac terén ako mesto, asi 60 ku 40, nižšia medzipodražka, nižšie tlmenie, menší komfort príbehu, naopak väčšia stabilita a agilnosť topánky, mimo mesto vhodná aj do ťažšieho terénu, v porovnaní s Oka Challenger výrazne rýchlejšia na 1 km, v priemere o 20 sekúnd.